Virtuálna prehliadka hotela Palota Salu, 5. časť. Pivnica s 2 uličkami je ideálnym miestom na usporiadanie ochutnávky vín. Miestnosť bola vytvorená z chodieb jaskyne Anna, preto tu môžeme očakávať stálu teplotu okolo 10 stupňov. V prvej uličke sú umiestnené stoly a lavice pre degustáciu vín, zatiaľ čo v druhej časti môžeme na jednom úseku stropu pivnice obdivovať nádherné vápencové útvary, ktoré svedčia o prepojení s jaskyňou. Vchod do jaskyne Anna sa nachádza v Lillafürede, v najnižšej časti vysutej záhrady pod hotelom, hneď vedľa vodopádu Simva. Jej chodby sú 570 metrov dlhé, z toho sprístupnený úsek má dĺžku 208 metrov. Je veľmi unikátna, pretože na celom svete existuje len 6 podobných jaskyň. Dôvodom toho je, že travertínové jaskyne vo všeobecnosti nie sú prístupné verejnosti a na vstup do týchto jaskyň je potrebné osobitné povolenie. Preto predstavuje jedinečnú prírodnú hodnotu našej krajiny. Jaskyňa bola objavená v roku 1833 za pomoci baníka Andráša Starka, keď kvôli zásobovaniu hámorských húd vodou vytvorili vo Vápenci vodnú nádrž. Čoskoro sa stala obľúbenou turistickou atrakciou. Aj Sándor Petőfi sem zavítal 8. júla roku 1847. V druhej polovici storočia, súčasne so zatvorením železných hámrov, sa však aj jaskyne dostali do zabudnutia. V roku 1912 bola znovu otvorená a v roku 1927 počas výstavby hotela Palota Salu boli objavené nové dutiny. Vtedy bol vykopaný súčasný vchod a zaviedli elektrické osvetlenie. Jaskyňa bola vyhlásená za chránenú v roku 1951 a neskôr v roku 1982 za jaskyňu so zvýšenou ochranou. Ako zaujímavosť stojí za zmienku, že v pláne prijatom v roku 1926 bolo ešte zahrnuté aj studenovodné liečebné zariadenie, ktoré malo byť postavené pred hotelom na úseku pri jazere. Aj plaváreň kúpaliska mala byť vybudovaná na báze vody vytekajúcej z jaskyne Anna s vysokým obsahom železa. Svedčí o tom aj brožúra hotela, vydaná v roku 1930, podľa ktorej zaujímavá je konštrukcia výťahu, ktorý vedie nielen na vyššie poschodia, ale aj do tunela hlboko pod suterénom. Ten bol pôvodne vybudovaný za účelom, aby sa hoteloví hostia pohodlne a priamo dostali do studenovodného zdravotníckeho zariadenia, nachádzajúceho sa asi 15 metrov hlbšie a ďalej od hotela, ale projekt zdravotníckeho zariadenia bol zavrhnutý. Po dlhej túre sa vráťme do baru na prízemí, kde na našich hostí čakajú kvalitné vína, kávové špeciality, koktajly, špeciálne belgické višňové pivo, domáca limonáda a zákusky. Naším 5. riešením je anglický názov miestnosti, kde sa bar nachádza.